Mám iba jeden život, vieš, nechcem ísť zbytočne. Ja mám dva tiež. Pohás. Nikto iný odpalí, iba náš odpalí. Kto tam je? Naši. Počujem, ty si tam čo stváral s tým zrkadielkom? Veď som tam bol sám miesto, čo sa bali vybehnúť? Zrkadielkom špekuluje, naklája sa, smejem ako kôň. Zrkadielko, tuto vakým tu špekuloval. Ktorým to zrkadielkom? Tak to bol spoza, a pozeral a sa zase mial ako ody. Keď som povedal, aby to strieľali, že prebehnem, nie všetci zalepení. Keď som chcel ja strieľať, že nie... Keď si tam bol, ja som bol na skaz, lebo som povedal, nehajte mi sa, chcem si začíšiť cebu. Keby jeden kryl mňa vyslal nimi strčiť, tak nemám kokot sa vystrčiť. No ja som ťa chcel kryť, ale... A oni čo sa tu boja? Čo sa boja? Dobre. Hej, choďte dole, dáme ešte znova. A nebojte sa, veď o toho, to je práve že hra. Ste viac otvárajú všetci, nie? Ako? Už máte po 2 životy všetci dole. Tak začneme novú, nie?